Ďakujem, Tatiana, že si prijala pozvanie na Future Fusion. O čom bude tvoja téma? Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja mám dnes pripravenú tému o vzdelávaní, pretože si myslím, že vzdelávanie je absolútne kľúčové, ak sa chceme pohnúť z jedného miesta, v ktorom sme momentálne na Slovensku zaciklení. A prečo práve vzdelávanie? Prečo taký dôraz dávaš na to vzdelávanie? Prečo je dôležité v biznise? Ja to budem mať aj vlastne ako nosnú myšlienku celej tej mojej prezentácie a je to kvôli tomu, lebo ja si myslím, že taký ten najväčší asset, ktorý ľudstvo momentálne na svete má, je ľudský kapitál a je niekoľkonásobne väčší ako všetky finančné asety, ktoré na svete existujú. A ukážem to na príkladoch, že reálne, keď sa investuje do toho ľudského kapitálu, že tá krajina môže si výrazne zvýšiť svoju ekonomiku, zlepšiť si proste vôbec akože celkovo životnú úroveň. Takže ja si myslím, že naozaj tá investícia do toho ľudského kapitálu, čo je vlastne investícia do vzdelávania, je extrémne kľúčová preto, aby ekonomika v štáte dobre fungovala. Ako hodnotíš náš vzdelávací systém na Slovensku? Čo môžeme zlepšiť? Je veľa vecí na Slovensku, ktoré môžeme zlepšiť vo vzdelávaní. Ja si myslím, že školy sú veľa otrhnuté od praxe. To znamená, že vychovávame teoretikov, ktorí veci potom nevedia použiť v praxi. To je jedna zo zásadných vecí. Myslím si, že by sme mali veľmi pridať, čo sa týka vzdelávania už detí, pretože v podstate do tých 5 rokov sa vyvíja 90% mozgu a to je absolútne kľúčové obdobie na to, aby sme vložili tie základy, ktoré sa potom dajú ďalej zužitkovať vo vzdelávaní, pretože tá rekvalifikácia staršieho človeka už je vôbec nie taká efektívna ako vlastne to vzdelávanie tých malých detí. To znamená, že podľa mňa treba začať od škôlok, netreba ich podceňovať. To vzdelávanie v škôlkach je extrémne dôležité, v základných školách a potom samozrejme aj stredné a vysoké školy. Treba ich prepojiť s praxou, treba ich pripojiť s podnikateľmi. U nás sa dneska na školách neučí kritické myslenie, u nás sa neučia salesové zručnosti a tie sú základom pre rozvoj malého a stredného podnikania. U nás sa neučí finančná gramotnosť, u nás sa neučí investovanie. Proste toto u nás sa neučia vôbec nové technológie moderné, ktoré už tu v podstate začínajú ovládať svet. To znamená, že naozaj tých vecí, ktoré v tom vzdelávaní treba zlepšiť, je dosť veľa na to, aby sme naše deti pripravili na to, čo ich v podstate už teraz očakáva, čo ani nie je budúcnosť, to je už terajší svet. Už teraz sa teším na tvoju prednášku. Ďakujeme. A ja ďakujem.